No, takže čaute banda, ja vás tam pri novom videjku a dnes som na Airsoftovom ihrisku Jabloňové, kde som si trošku bol zastrieľať a ako vidíte trošku som opečiatkovaný, ale to nevadí. Každopádne mám tu pre vás damaškový nožik. Je to pakistanská výroba a nožik vyzerá takto. Je to taký ten lovecký nožik. Je to fultangový nožik, damaškový nožik. Ja sa presuniem domov, kde vám ho ukážem detailnejšie, pretože momentálne som na strelnici a nechcem schytať ďalšiu ranu do oka. Ale každopádne ideme si ho ukázať. Zatiaľ, vidíme sa doma. Takže ja už som doma. Až po týždni vydám video, pretože som bol opečatkovaný, hej, keďže z Airsoftu guličky lietali kadetade a trafili ma aj cez masku a bol som celý napuchnutý. Tak som nechcel natáčať video, lebo no, vyzeralo by to všelijak. Áno, ja viem, som tlstý, alebo som ešte tlstejší, chápeš. Dobre, poďme k samotnému nožu. Ešte raz nož vyzerá takto. Hej. A teraz nie som si istý, či je to reálny damašok, pretože tu ukážem záber tak zblízka. No tu vidíš, hej, že jak nožik vyzerá zblízka. A teraz mi napíšte do komentárov, či je to reálny Damaskus alebo je to fake. Vy, čo ste nožiari, čo ste robili určite damašok, čo ma aj sledujete, tak mi povedzte, že what's a go, a či je to reálny damašok, alebo je to len proste nejaká lacná somarina. Posúďte teraz sami a mi napíšte do komentárov, že či je alebo není. Ale každopádne nožík vyzerá dobre. V ruke sa drží chvályhodne. Nôž má 22,8 cm, 10,8 cm má len čepeľ. Ručka je vyrobená z čiernej epoxidovej živice, ktorej je šiška, sú tam šišky a drevo a také chujačiny. A zaštita je Mosac a je to fultangový nožik, ako som spomínal. Čo sa týka púzdra, púzdro je z hovädzej kože. Máš tu aj krásne putko, úplne v pohodičke. Na opasku vyzerá veľmi originál. A na opasku máš ešte, na opasku, tutok máš ešte také ornamenty, čo mi príde celkom, tu nie, to čo vám ukazujem. Tu iba sú také ornamenty a to vyzerá celkom fajn, akože má to nejaký ten šmrnc. Čo sa týka noža, tento nôž by som podľa mňa vedel použiť na bushcraft. Kebyže náhodou mám pri sebe tento nôž, som niekde v lese, potrebujem založiť oheň, nebal by som sa, ale nemám to vyskúšané, takže nedám ho do žiadneho svojho rebríčka. Ešte uvidíme what's a go, že jak to vlastne funguje, ako nožik pracuje aj v prírode celkovo, či to zvládne alebo nezvládne, pri najhoršom ničím nožik. No a ja som ho zohnal za nejakých 60 €. Takže predpokladám, že to asi nebude reálny damašok, ale uvidíme. Neviem, keď tak, čo sa toho vyznáte, tak mi dajte vedieť. Proste Pakistanci, čo ti poviem. Každopádne to by bolo odo mňa všetko. Díky, že ste pozreli až do konca a majte pekný večer, deň, alebo kedy to pozeráte. Čaute, mada.